Priatelia, prajem vám šťastné a veselé Vianoce. Prežite ich v kruhu rodiny, medzi ľuďmi, ktorí majú radi vás a ktorých máte radi vy. Vráťte sa do detských čias, do tradičných Vianoc. Pozrite si rozprávku, ktorú ste dlho nevideli. Dajte si medovník a hlavne dávajte dary, ktoré majú vysokú hodnotu, nie cenu. Nech je vďačnosť vašim jediným dlhom. Šťastné a veselé pre všetkých.